Doteraz im bol vyplatený len vianočný dôchodok teraz v lete. To je to, na čo mali doteraz nárok. A to, čo im chcú slúbiť niekedy na jeseň alebo na konci roku, je len almužna oproti tomu, čo slovenskí seniori reálne potrebujú. Ale ja sa ani nečudujem, pretože vládni poslanci a vláda Eduarda Hegera si zobrala seniorov za nepriateľov a o tom svedčia aj komentáre poslancov vládnych, aký vôbec majú vzťah k slovenským seniorom. Poslanec Olano Kremský im odporúča, aby sa popresťahovali do malých bytíkov a nech popredajú svoje domy, keď nevládzu. Sulík im odporúča vykrúcať žiarovky, premiérka Remišová, aby radšej mrzli a nekúrili. A Matovič s Hegerom tvrdia, že seniori na Slovensku sú takí múdri, že toto všetko nejakým spôsobom prežijú a pochopia. Vážení, takto sme sa my dostali do takejto situácie. Podniky nám krachujú, nikto nerobí s kompenzáciou rastúcich cien energie a plynu. Zatiaľ všetci len čakáme, čo sa ide diať. A to ešte hovorím, že to najhoršie ešte len príde. Ešte sme nedostali úplne tie najväčšie výmery na budúci rok, koľko budeme platiť za plyn a za elektrinu. A bojím sa, že u mnohých občanov žiaľ predpisy na bývanie, elektrinu presiahnu dokonca ich celkový príjem a na potraviny im nezostane už vôbec nič. Preto slovenskí seniori ako jedna z najohrozenejších skupín potrebujú naozajstnú pomoc. A preto sme do parlamentu predložili návrh, aby namiesto nejakého falošného 14. zase vianočného, ale mini dôchodku, im bol naozaj vyplatený konečne plnohodnotný 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku na Slovensku. To znamená, aby každý senior na Slovensku dostal do konca roka minimálne 515 eur, tak ako je dnes hodnota priemerného dôchodku. To je to minimum, čo im môžeme poslať. Ešte raz opakujem, 515 eur pre každého jedného seniora do konca roka.